The blue team has scored for the first time! Expired! Enemy down! Ty kokot. No mercy! Kokot za rozbehol. Killing spree for... Dead! No mercy! Nice shot! Dead! Koko, bro. Koľko rovno mi prehodí zbraň, čo mám, keď som medzi štyrmi a prehodí mi zbraň. Piče na mňa. Oh. The blue team is about to win. Kill! Opa. Dead. Oho! Nice shot! Nedojdu mu tie náboje, hej Krista, koľko ich máš? Koľko má tých nábojov do piči? Kokoti! Museli ste ich podávať, ne? Blue team victory! Lebo nájdeš tu postupne na večer. Pred nami. Ide poza nás. Bežím na skále. Poha. Ide za spôr. Prúster. A ten druhý má malo. Ten druhý má malo. Nice. Nice. Kurva, lešo. Piče, pojď. Vidím. Enemies ahead. Vidím ho. Ja tu vidím. Poď po tam. Po tu, tu je za morom. Tu je za morom, nezastavite. Krista. Zabil ťa niekto? Kde? No som mŕtvý, ja neviem. Jak mám ho dať odzadu, ty si tam bol. No, áno. A dal to, vidíš to. To píš, tu nie je povedať.
Zabio, pojde zona, zabio, zabio. Strašno mi to odzovalo. Granat. Što bi si joj zabio je po njemu, što ne dvi. Još još. Bravo, zabit. I tu razdjeveni. Traja sam. To dava zona, jedna na jedna se kljut. To dava zona. Jasný outsider a ako náhle si ho vytiahol, už si bol do... Kriem ťa. Nič. Nice. Asi bot. Kde je, do ovoj meste? Tu je, pod nami, na skala. To je kokot. Ty si ho dal? Jebim na to, tak idem. Dobre. Ľavo boli, za nami. Auto. Poď tam. Preč. Kde? Tu je. Kurv, baňa, kde mi to označiť. Za toho skalou. To? Enemies ahead! Jedného som mu knokol. Piči. Ah! Môžeš dýhať. Dáva. Nice. Hýlam sa. Papi, idú. Čo si mŕtvy? Kde si to piče? Tu. Nič, ani vestu, ani. Poď, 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 poď. Krivica strašne dožere. Krivica? Kde je zóna do pičky? No, tak si piči. Ty kokot. To čo bola za kokotina? No. Ja si pičil. Chápeš to? Nie. Dobre, my sme mali do piči 11 kg dokopy. Možná. Máme tu auto. Ješ? Enemies ahead. Poď.
Idem k tebe. Ťahujem sa, kľud, sťahuj. Poď preč. Nie, kľudne, dobre sme. Oni musia ísť. Pri nás. Tu sú, za týmto domom sú. Dobre, poď. Odo mňa. Idem za tebou. Idem poza múry. Ďalší. Nábez. Nedalo sa. Jeden ešte niekde. Poď do domu, nahývujeme sa. Ja som fú. Vidím ho. Pri mne. Vidím ho, skry sa. Nech ho tam. To nemal šancu, prečo ten tu ležal. Čo sa ťa Redo vyhodil do Márie? Idem. Na kurva. Idem, skrýta. Auto ide. Koľko to bolo rýchle. Ježi, odzadu. Odkiaľ sú... Nie, práva. Ber ma, vyhaj. Kurva, háž ešte dymovnicu. Zóny, tak musím ísť. O, ježiš. No, sa vidíme. Prostal. Hop. Pri nás už si. Tu je kúsok, hod smog, ak sa ti dá. Smog. Tu máš 3. Rozhaš to. Vidím ho. Poď. Zapri nás. Poď. Nice. Tri, dva, jedna. Poďte som tu granát, cúvni. Poď. Vidím aj ja. Ku tebe utekajú. Máš už ešte jeden. Kriem ťa, utekám. Za ním je. Stal druhý.
Aj, všetko, veľmi tým. Nechod tam sám. No. Poď. Dal mi dosť. Poznať. Idem. Tu dvaja. Tak, že mi zdochol, tu je. Enemies ahead! Ty vole, toľko krvi z neho. Ty kokos. Enemies ahead! Keď mu tak najebali, to nebolo možné. Ale do piče. Stoj. Ja mám niečo s nastaveniami. Beži tu. Tu mám. Dvoch tu mám, ovieš to. Priapa ma čúraš. Dva. Nemohol som namieriť do piče. Bacha. Zbíhajú sa, on tam granát, koľko to ide. Tu musí niekto zomrieť do piči s tým granátom. Ešte jeden je tam, kde si. Všetci jaci. Neviem, kde bol. Na dome, či na kopci? Idem aj ja. Vybereš ma? A poď do auta. Ježiš, poď. Pony, nie, tam rovno koniem ideš. Dostal. Vád, ja som ho tam vôbec nevidel. Poď do ide. Nemali by sa stihnúť vy, lebo mimo zóny sa mi zda. Kurva. Dobre, je tam na kopčiak si chodí. Dobre. Zabil ho zónu. To určite nezabil. Nedalo mi kill stále. Spravo je jeden. Ozadu. Pravo. Nice. Kurva. Koko ďalej. Za nami. Enemies ahead. Odkiaľ označ. Viera. Ako ho vidíš, ty si na tej...
enemies ahead. Enemies ahead. Takže kokot. Jebe ho zadu. Proti sebe sem. Enemies ahead. Predo mnou. Enemies ahead. Predo mnou. Hore či dole? Snažím tam bráne. Co? Ale hodil som.